Že momentálne smer Ďur na Žužicu maratón. Ideme dve autá, takže ideme trošku sa poťať s chlapcami, tuto s týmito bojovníkmi. Žinga. Kapueristi. Takže dneska budeme tuto zápasiť. Celkom dobre to tu vypadá. Takže sa tešíme. Za mňou, tak toto vypadá, aby som vám ukázal. Sa tu stretli veľa ľudí z rôznych miest, od Maďarska, zo Slovenska, takže sparujem. Pali, Ivanko, Cibike, Komika, Komika ma, digas? Dani, daj prepáč. Dani. Kevin, jak sa páčilo, dobre? Super. Takže teraz sme skončili sparingy v kimonách a ideme teraz bez kimona. Takže ideme bomby. Ale nejak sa ľúbilo. Boli ťa niečo? Však? Ima? Boli niečo? Kevin? Boli ťa niečo? Nie? Chvala Bohu. Dobre. Anika skáče. My sme už po tom maratóne v brazilskom jiu-jitsu. Bolo fakt veľmi super. Sme sparovali
20 kôl po 5 minútach. Takže som zlomený, jak vzduchovka, ale nie len ja, ale asi ostatní. Ale stalo to za to. Boli tu fakt super chalani z rôznych miest. Všetko bolo vo forme priateľstva, ale nešetrili sme sa. Len sa naučili, zobrali sme si skúsenosti. Vidíme sa. Čaute.